Dobre, tak lepšie. OK, it can be. Tu ešte bližšie trošku. Dobre. Ja som Isabel a mám 12 rokov a som z Flory. Pochádzam z Trenčína a volám sa Helena. Pochádzam z Trenčína a volám sa Jakub. Vojtech a pochádzam od Bánoviec a bývam v Trenčíne. Tatiana sa volám a som z Trenčína a mám 16 rokov. Nikola Podneša. Zuzana, Vrano do Topľov. Alžbetka, Vrano na Topľov. A ja som Majka, tiež Vrano na Topľov. Volám sa Erika, pochádzam z Trenčína a mám 23 rokov. Čo ešte viacej? Zložitá otázka. Ťažká otázka. A to ako naozaj? Čo by som chcel? Dokázať. No, rozmyslí sa. Zažiť, aby moje deti žili radosne, bezpečne proste. Len dobre dožiť, lebo už máme moc rokov, viete, takže už si ešte nežiadame, len dobrote dožiť. Mám takú skupinu dôchodcov a rada by som ešte s nimi pochodila po výletoch, spoznávala krásy blízkeho aj ďalšieho okolia. Rada by som tak súkromnejšie trochu aj pocestovala do zahraničia. Dúfajme, že zdravie nám všetkým vyjde. Tak asi zabezpečiť sa tak, aby som mohol mať rodinu, byt, tieto veci. Po finančnej stránke myslím. Dožiť sa v zdraví blízkeho dôchodku. Založiť si vlastnú nadáciu pre deti. Šťastná. Šťastná, zamilovaná a úspešná. Byť farmárka a jazdiť na koni. Treba vždy myslieť pozitívne, optimisticky. Určite by som chcela dosiahnuť, neviem, nejaký postup skvelý v kariére a samozrejme všetky veci k tomu prisluchajúce. Ja som skončila strednú školu. Zmaturovala som, čiže to bol základ, čo som chcela spraviť tento rok a no nič, teraz pokračujem na výške a dúfam, že mi to vyjde. Mm-hmm. Také plány, čo viem, ešte štúdium a potom nejaké úspechy v práci a cestovať. Hlavne by som chcela veľa cestovať teda ešte. Chcela by som dosiahnuť profesiu, profesný úspech a chcela by som dosiahnuť asi šťastie. Ja chcem tiež najprv dokončiť školu, potom chcem tiež veľa cestovať a potom chcem mať vlastnú rodinu. Ja takisto ešte štúdium, kariéra a Chcel by som, keďže som veriaci človek, tak by som chcel proste dosiahnuť takú situáciu, že by Pán Boh mal zo mňa radosť. Chcel by som vyliesť na K2. Byť spokojný. Čo chceš v živote dosiahnuť? Pekné úspechy. Napríklad nejaké športové. Chytiť kapra. Nech sa majú ľudí vrátiť. Chvíľečku žijeme na tejto planete a robíme si zle, to nejde dobré. Pevné zdravie, dobrú prácu, šťastnú rodinu, úspešné deti. I'd like to open a law firm. And then I'd like to open a lot of corporations and businesses. That's all. Okay, ser profesional porque todavía no me he graduado. Lograr tener una buena familia. Y de tercer lugar, bueno, hacer lo que me gusta, que sería con mi profesión como tal. ¿Cómo? De hecho, no se hace mucho. Okay. No v
kariére už ani moc nie, ale chcem sa asi dorobiť titul, čo mám rozrobený a tak založiť si rodinu. V živote by som chcela dosiahnuť toho určite veľa. Chcela by som vyštudovať. Študovala som právo, ale nebaví ma to. Chcela by som vyštudovať niečo v oblasti zdravia a zdravej výživy. Chcela by som sa dobre zamestnať. Chcela by som sa vydať za nejakého dobrého muža. Mať dve deti, rodinný dom a v podstate mať sa tak ako taká nejaká lepšia vrstva. Ísť zime lyžovať, vlesť na dovolenku, mať proste také tie normálne veci. Nie som až nejaká taká úplne extrémne náročná. Neviem, fakt, ako to si záleží najviac na tom asi vzdelaní a v podstate niečo trochu dosiahnuť v práci a potom sa venovať len rodine. Aby sa kultúrna spoločnosť rozvinula aj na Slovensku. Ja určite mať rodinu a ja sa moc nepozerám do budúcnosti asi skôr len nájsť zamestnania a rodinu mať asi všetko. No, bez zdraví dožiť ten svoj vek, ktorý by súde mi v takej pohode s rodinou, s ostatnými priateľmi. Ja chcem vyštudovať, čo ma baví, mať svoju rodinu, svoje zázemie, ako tak dobrý život a to je asi všetko. Tak ja by som chcela učiť jazyky, angličtinu a francúzštinu. Mať vlastnú firmu, autodopravu. Takú pohodu duševne, aby deti, aby sa mali dobre, aby boli zdravia, aby som tých mojich kamarátov, aby sme si užívali život ešte v rámci tých možností, aké sú. Ja by som chcela dosiahnuť veterinárskú školu, budem na vysokej. A by som chcela dosiahnuť byť policajtom. Tak ešte toho veľa, ísť na vysokú, získať prácu, mať deti, rodinu, hej, všetko. Tak si myslím, že by som chcela hlavne žiť čo najčestnejšie naďalej a byť na pomoc na všetkým tým ľuďom, ktorí sú okolo mňa najbližší. Tak neviem, možno byť speváčkou, herečkou. Byť ťažkýkou. Budú sa živiť hokejom, keďže aj hrám. Také, budú sa hrať nejaké tej prestížnej lige. KHL alebo HL. Preto všetkým harmóniu v živote dosiahnuť. Možno cestovať by som chcela viacej, než som doteraz cestovala. No tak ja už ako starý človek, už len spokojné dožitie svojho života a aby som mohol ešte vidieť kus ešte Slovenska, lebo rád chodím a cestujem turistiku, takže ešte, aby som mohol chodiť. Dosiahnuť vyššie vzdelanie, mať rodinu, takú, aby splňala moje predstavy. Chcel by som mať kapelu do budúcna a po prípade sa živiť hudbou. Asi je dobré zamestnanie, rodinu a ďakujem. Pomáhať ľuďom, proste pomôcť ľuďom. Neviem, strašne ma to tak naplňa, keď môžem nikomu pomôcť niečo. Ako nie ani tak, že mať veľa peniazy, to ma vôbec netrápi, ale pomáhať ľuďom. Veľmi by som sa chcela ešte naučiť akupunktúru, lebo som lekárka, takže to. Tak ja tancujem, tak sa niekam dostať s tým, niekde do divadla, alebo tak. Niečo s doktorstvom, lekárstvom, určite nejaký doktorát a možno aj nejakú cenu ocenenie. Pekne. Ahojte.